Podriec, dievčatá pripravené na štartovej základni. A povím, ako s kamám, pozrieme sa na tú základňu, ako to tam bude vyzerať. Ten košík relatívne v poriadku s mierným zaváhaním. Ja pozerám na rozhovač, tam nie je zapojený spoj B. Toto asi nebude dobre, toto by som asi aj ďalej neriešil. Samozrejme, už nebudem očakávať, že to bude nejaký útok na tie potrebné miesta.